Spodkoch krásne počasie, ale to preto, lebo my Medzibroďani sme sa modlili za nich, aby mali krásne počasie. Kto je tu z Pucova? Pucovci, ako ste sa modlili? Ak zaprší, beda vám. Takže včerajší deň sa niesol v znamení športovom druhý ročník in memoriam Zdena Poláka na počesť nášho skvelého futbalistu a trénera, ktorý aj týmto spôsobom zostáva stále medzi nami a pamätáme na neho. Na svoje si prišli včera aj deti, samozrejme, krásnymi súťažami, hrami, ktoré im pripravila Katka Žureková so svojimi pomocníčkami. No a dnes, hádam, naša spokojnosť vyvrcholí, pretože nás čaká pol dňa krásneho kultúrneho programu. Vystúpia v ňom deti z materskej škôlky, ktoré sú už nastúpené. Pozrite sa, aké sú krásne. Nože im zatieskajme na začiatok. Ten pohled časí samozrejme aj pani učiteľka. V programe ste mohli vidieť alebo čítať, že tieto deti boli uvedené ako rovienčatá. Je to taký milý názov, pretože už to je znakom toho, že detičky si pestujú vzťah k folklóru a to je veľmi dobré. Okrem detí z materskej škôlky vystúpia aj staršie deti, školáčky a potom aj naše krásavice. Uvidíte ich, to sú tie staršie dievčatá. Od 15. hodiny pokračuje kultúrny zvoník, vystúpi heligonkárka zo Zázrivej, ktorá tu bola už aj minulý rok, očarila nás všetkých nádhernou hrou na heligonke, takže sme ju pozvali aj tento rok, určite sa vám bude páčiť. Od 15. hodiny začne rovienka a potom tu budú naše kňaže, dočky, veličnej. Ale potešilo ma. Takže pokud tu nás hostia, no a program samozrejme ukončíme. Nepodobnými tóny. Vítam. Ja mám. Pán starosta, už hýbaj. Čo mám tu? No, ešte nie, ani strika? S modrým priamo? Sami to vidíte, nás nahrávajú. Koľko razy si už umia. Ja už mám 60 dečí. Hej, no. Ty si mu skoro na 45% to zožil. Počúvaj ma, vieš čo mi minulé volal? Dobre, radšej to nejde. Čo to bude? Ja mám všetko pozrieť. Starosta. No. To nás musí dali od... Potom ešte do dlhé budete chodiť na vás. Polovica z nás nevedela, kde sa má... Ja spievaj sa. Čo? Miško, žiadne detaily, áno? Prezentácia len teda. Neváhaj to, čo musíte. Troška nám nemyšlo počasie, ešte ide mraky, ale dúfam, že už nebude pršať. Pán Božkové zarad. No. Dobre. Oli tu. Za chvíľu prídu. Za chvíľu budú. Na kameru musíme sa si. Zaberte tých doláncov. Nie, no fakt sa pýtam, či... Môže brali. Martin. Ja neviem, Tak trošku toto rozmnož, nie? Či si jak? ale iba ja, tak práve že... Iba ja.